OK, takže to je hra Turimuri. Podvádzanie povolené. Nice. Chceš akčnú hudbu? Áno, jasné. Dobre, koniec. Škoda. Bola fakt chytlava. Tak, tu je, že... akčné karty. Tam je 72 kariet, 20 akčných, 43 číselných a bla bla bla. No. Takže to sú pravidlá. Tu na karty. Hneď vybafne taká pekná. Taká veľmi pekná. Hotovo. Otvorené. Takže tu je nejaká túra mura. Prečítaj. Takže, ok, ale najprv ukážeme tie karty, ne? Kartác, ďalšie buky. Veľmi pekné kresby tam sú. Tam to je najkrajšie. Ten je najkrajšie. Alebo ten. Potom tento z obálky. To je ikona. Tam svetlo. Tých svetel je najviac. Vyzerá to tak. A tu je najvzácnejšia karta. Vlastne. No, pravidla. Akčné karty. Tieto karty sa hrajú podľa svojich zvláštnych pravidel. Pavúk. Keď zahraje pavúka, môže ihneď predať hociakému... Počkaj, ako tu na Slovensku. Ktokoľvek zahra pavúka, môže ihneď odovzdať ktorémukoľvek hráčovi jednu kartu z ruky, avšak nie do rumoru. Aha, dobre. Šváb, len čo sa odhadzovaciu kôlku... Komár, nie šváb. Jaj? Ups. Tak komár, len čo na odhadzovaciu kôlku zahra komár, všetci hráči naraz, okrem toho, kto to zahral, sa snažia túto kartu buchnúť otvorenou dlaňou. Najpomalší hráč dostane jednu kartu z ruky od každého ďalšieho hráča, až však nie do rumoru. A toto je zad tejto tých kariet. Pekne. A to je už celý unboxing. Ešte pravidla, urobíme ale pravidla fotky. Pravidla mi nejdem zaťažovať. Fotky a natočíme hru. Ešte tu je strašný chrobák a Duramora. Tak, koniec unboxingu. A majte sa pekne.